aby som povedal nejaký úvod do toho pitia nášho. Takže ja vás všetkých tu vítam, aj v mene organizátorov, hoci nie som organizátorom, ale môžem ich len pochváliť, pretože ma neustále obšťastňujú všelijakými informáciami o našej triede. Dúfajme, že sa budeme dnes dobre cítiť, že nám tu bude dobre, že budeme uvoľnení, že tá prvotná nervozita, ktorá určite v každom je, z nás opadne a že sa budeme lúčiť, možno, že nie posledný krát, ale že sa budeme lúčiť neradi. Takže ja vám všetkým želám všetko dobré, príjemnú zábavu a na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Ahoj. Baby.